toto spravila Julka? Môžeš mi to vysvetliť? To umývadlo spadlo samé. Prečo nie si v práci? A ty prečo nie si v práci? Lebo som chorá. A ja som chorý. Ja s ním budem rada. Nie, ja s ním zostanem. To je to môj syn a ja som s ním málo. Ty, a čo keby si porušil ten celý bád a nikomu nič nepovedal? Veď to by bolo v poriadku, nie? Oteckovia. Pondelok o 17.55 na Markíze.